smrť jeho sestry bola veľká chyba. Nebudem riskovať, že do toho zapletú aj teba a mamu. Bývalý vojak. Vypadnite odtiaľ i hneď. Je posadnutý pomstou. Kto ste? Kto vás poslal? A nikto, ani špinavá hra tajnej služby. Ako dlho im robíš štetku? Ho nedokáže zastaviť. Akčný seriál Taken posadnutý pomstou. V sobotu o 22. na Wow.